Vedeli ste, že blesk, ktorý trvá menej ako sekundu, v sebe skrýva nepredstaviteľnú silu? Je to tak? Teplota blesku môže dosiahnuť až 30 000 stupňov Celzia, čo je 5-krát viac ako má povrch Slnka. A viete, koľko bleskov udrie do Zeme každý deň? Je to neuveriteľných 8 miliónov. Predstavte si tú energiu. Na niektorých miestach sveta, ako napríklad pri jazere Maracaibo vo Venezuele, zažívajú tzv. Večné búrky. Blesky tam osvetľujú oblohu až 160 nocí v roku. A ešte jedna zaujímavosť. Keď blesk udrie do piesku, môže vytvoriť sklenené útvary zvané fulgurity. Príroda je skrátka úžasná. Mimochodom za ochranu našich domov pred bleskami vďačíme Benjaminovi Franklinovi. Práve on pomocou experimentu so šarkanom dokázal, že blesk je elektrina a vynašiel bleskozvod. Takže keď na budúce uvidíte búrku, spomeňte si, že sledujete jeden z najúžasnejších prírodných ohňostrojov.